Zdravím vás všetkých na Česku a na Slovensku. Tak trošku vám ukážem, ako tu žijem s mojimi hafanami a aké trošku podmienky tu máme. Takže vonku máme veľmi horúco, tak väčšinou psi sú vnútri. Ako vidíte, Tarzan. Všetci si pojú plátku. Max je schovaný. Vidíte tam Max? Oh, Max, come on. Oh. No a teraz vám ukážem naše nové prírásky. Roky. Uvidíte, ako spia. A hello. Okay. Hneď sa vyčúrajú. Zák, otvorujú. Who is hungry? Ako vidíte, pekne papajú. Toša! A someone come to visit us. Ďakujem. Okay.